ti má dať dobrá škola? Vedomosti, ktoré pretrvajú? Poznatky, ktoré skutočne využiješ? Úspech vykúpený drinou? Zážitky, na ktoré sa naozaj nezabúda? Odpoveď spoznáš sám. Tu je tá naša. Vedomosti robia čary a mne sa tu dobre darí. Škola je predsa kamarád a ja som nej ozaj rád. Kolem školy je šťastné deti, je nás plno ako smetí. Škola je ako druhá mamka, výsledkom je dobrá známka. Denne ťa volá tá naša škola, otvára vráta a všetkých zráta. Denne ťa volá tá naša škola, otvára vráta a všetkých zráta. Dá sa duch školy zavoňať, keď z nej máte dobrý pocit a vlastne neviete prečo. Keď z vás opadnú pochybnosti a neistota. Áno, to je vôňa domova, istoty, človečiny a kamarátstva.